Ahojte milé žienky, milé maminky. Toto videjko bude také prvé z takej série, ktorú by som chcela točiť naživo. Aj keď toto je predhraté video, pretože sa mi úplne nedarilo ísť online na začiatok, ale verím, že sa to niekedy zmení. A chcela som vám vlastne povedať, že trošičku vlastne chcem zmeniť tú svoju, tie svoje videá, ktoré vy vlastne vidíte, pretože doteraz ste väčšinou videli videá, ktoré boli edukačné, boli možno rýchle, trvali možno minútu a bolo tam veľmi veľa informácií a boli tak spracované, povedala by som, že tak viac profi. Ale keďže vidím, že vlastne všetko teda to na internete sa točí tak rýchlo a vlastne síce každý pozerá tie rýchle videá, každý to scrolluje, tak ja som sa predsa len rozhodla, že asi pôjdem inou cestou a že vlastne ten čas, ktorý som venovala tej úprave tých videí pre vás, kde som vlastne pridávala tie videjka, tie obrázky a to všetko, aby to vyzeralo tak, ako to vyzeralo, keď si pozriete staršie videá, tak vlastne ten istý čas by som radšej možno venovala konkrétne téme, ktorú by som s vami chcela prebrať, ktorú by som chcela vysvetliť, ak teda mi dáte tú možnosť a chcete ma sledovať a chcete tým témam rozumieť trošku hlbšie. Takže videjka možno nebudú v takej kvalite alebo také, ako sú tie ostatné, na ktoré natrafíte bežne na internete, alebo ktoré som mala aj ja doteraz. Ale verím, že to oceníte práve na tej kvalite tých informácií, ktoré dostanete a ktoré sa budem snažiť tak osobnejšie podať, lebo v tých krátkych videách to veľmi nešlo, ale verím, že v tej takej inej verzii, viac rozprávanej, viac takej oduševnenej, hoci bude možno trvať trošku dlhšie, tak sa toho dozviete oveľa viac. Tak poďme na to. Dnes by som chcela vlastne s vami prebrať prvú tému a to je vlastne téma, ktorá zaujíma moje klientky asi 90%. A respektíve možno ani nie úplne klientky, ale tie, ktoré sa neodhodlali ozvať sami alebo prísť na tú prvú konzultáciu, pretože ich odrádza jedna vec a to je počítanie kalórií. Neviem, či aj u vás je tento problém alebo nie, či je tu pre vás nejaký strašiak, ale je strašne veľa žien, ktoré práve nechcú prejsť na tú úpravu stravy, pretože sa boja toho, že budú musieť všetko počítať. Tak poďme sa dnes pozrieť na to, či je to naozaj potrebné pri chudnutí, hlavne u mamiček, pretože sa zameriavame na mamičky, alebo je to skôr niečo, čo je ako nejaký bonus, kedy sa to oplatí, kedy sa to neoplatí, či je to teda potrebné, alebo to nie je potrebné, alebo aké sú ďalšie cesty a u koho teda je táto vec dôležitá a kto by ju mal teda praktizovať a ako dlho zhruba. Dobre? Tak môžeme ísť teda na to. Takže najčastejšie teda žienky, ktoré som tu mala, alebo sa mi priznali teda, že nechceli začať s úpravou stravy, lebo sa bali, že ja im naordinujem nejakú striktnú dietu, ktorú budú musieť, počkajte sekundičku. Tak už som späť, prišla ku mne moja malá dcerka, hrať sa, takže možno ju sem tam začujete, ale verím, že bude sa hrať pekne tichučko, ako sme sa dohodli, že? Dobre. Takže pokračujeme ďalej. Skončili sme pri tom, či si teda musia alebo nemusia vážiť to jedlo. Tak, vlastne ide o to, že ak chceme chudnúť, tak vždy potrebujeme kalorický deficit. A to vlastne znamená, že máme menší príjem energie z jedla ako reálny výdaj. Ale to neznamená len výdaj, že musíme behať, musíme cvičiť, ale všeobecne výdaj, ktorý máme počas dňa. A tam sa ráta aj náš metabolizmus a to znamená aj spaľovanie, ktoré vlastne prebieha aj bez toho, aby sme pohli prstom. No a vlastne v tejto veci je veľmi vhodné, ak máte možnosť si niekde urobiť bioimpedance meranie hneď na začiatok, a prípadne si z môjho okolia, to stále opakujem, môžete prísť ku mne, pretože to máte v rámci prvej úvodnej konzultácie zdarma a potom v rámci ďalších konzultácií to máte takisto v cene. Takže je to veľmi vhodné z toho dôvodu, že vlastne vy zistíte, akú máte výšku toho metabolizmu, koľko spálite aj bez toho, aby ste teda pohli tým prstom, plus k tomu si vlastne pridáte pohyb, ktorý počas dňa máte, alebo ja vám to teda zrátam a zistíme, koľko toho pohybu a koľko výdaja teda máme počas dňa a porovnáme to práve s tým príjmom. A ten príjem vlastne zistíme tak, že vy mi zapíšete napríklad týždeň, dohodneme sa, svoj jedálny listok, ktorý reálne máte, žiadne chudnutie, žiadne nejaké obmedzovačky, ale reálne ako ste doteraz jedli a ja na základe toho potom vyrátam, ako na tom ste, či ste v pluse, či ste v minuse, či spĺňate ten deficit, alebo ste naopak v tom kalorickom prebytku. Môže sa stať totiž, že sú aj žienky, ktoré takisto som už mala, ktoré mali veľmi nízky ten príjem. Dokonca ho mali tak nízky, možno ako ich detičky,
a predsa sa im nedarilo chudnúť. A vlastne v tomto prípade treba zasa opačne pomaličky navýšiť ten príjem, ale z takých kvalitných surovín, aby sa to teda dalo pekne manažovať, aby to potom pomaličky sa ten organizmus zvykol na to, že je tam vyšší príjem toho jedla, ale toho kvalitného jedla, čiže to bude potom pekne spáľovať. Ale na všetko treba nejaký čas. Čiže, či to potrebujete počítať alebo nie. V podstate, ak ste jedli doteraz veľmi veľa a ste si toho vedomá, že ste jedli veľa, alebo ste jedli veľa hlúpostí, sladkostí, nejaké ultraspracované potraviny, kde bolo veľa tuku pridaného, alebo proste niečo, čo nebolo úplne zdravé, stačí, že sa pozriete do chladničky, do mrazničky a pozriete sa, či tam máte prírodzené potraviny, alebo je to všetko nejako balené a prípadne do špajze, kde máte sladkosti možno. A zistíte vlastne, čo v podstate na tom vašom tanieri bolo, ale ideálne je, aby ste si to začali zapisovať a máte tam spätné zrkadlo. Takže v tomto smere, ak ste jedli veľa, tak stačí, že vlastne upravíte tú stravu už len o to, že vy necháte tie spracované potraviny, ktoré nie sú úplne ideálne a vlastne sú vôbec ideálne nielen pre chudnutie, ale aj celkovo pre tú zdravú ženu a nahradíte to klasickými plnohodnotnými jedlami a tým pádom si to ani nemusíte nejako rátať. Takže v tomto smere, ak viete, že ste v prebytku, stačí, že proste tieto veci vylúčite a nahradíte ich kvalitnou stravou a už tam môže nastať vlastne ten kalorický deficit a si to teda nemusíte rátať. Ale kedy je to vhodné? Určite to svojim klientkám neodporúčam dlhodobo počítať si, lebo potom sa stanú závislé, až to môže vyústiť do nejakej choroby proste s príjmom potravy a to nechceme. Nechcem teda, aby niekto dlhodobo bol na tom, že koľko šunky zjedol, koľko syra a všetko si odvážil a nemohol zjesť ani krajec chleba, lebo prevyšoval o pár gramov proste nejakú gramaž. Tak toto proste nefunguje a z dlhodobého hľadiska je to len stres. Nie je to žiadna pomoc. Takže v tomto smere vôbec nie, ale na druhej strane je to veľmi napomocné vtedy, ak vôbec nemáte odhad, koľko tých kalórií alebo koľko toho jedla príjmete tou stravou. A ja vlastne robím so svojimi klientkami nutričné programy, kde vlastne ja im už vyrátam vopred stravu na základe toho, čo sa dohodneme, čo im chutí, čo majú rádi, čo môžem teda zahrnúť do toho jedálnička. A to všetko tam teda dám. Sekundičku, dajte, áno. Chceš niečo povedať? Čo? Dobre, za chvíľočku, áno. No a vlastne oni si teda zapisujú tie veci, aby zistili, možno hoci použijú nejaké kalorické tabuľky, alebo teda si využijú moje služby, kde ja im už na mieru vyrátam to jedlo, ktoré by mali prijať, ktoré vlastne zodpoveda ich príjmu, ktoré by mali mať. To znamená, ja zistím ich príjem doterajší, zistím ich výdaj, aký majú, prípadne nariadím nový výdaj, kde sa dohodneme na nejakých, či už prechádzkach, silovom tréningu alebo niečo. A to takisto zarátam do toho plánu a na základe toho potom vypočítam konkrétne recepty, konkrétne jedla, ktoré vlastne môžu do svojho jedálnička zahrnúť a môžu ich obmieniať. Takže v tomto smere vlastne vám uľahčujem robotu ja a nemusíte si to rátať vy sama. Ak však idete bezo mňa, chcete to robiť sama, môžete využiť tie kalorické tabuľky, kde si to sama zistíte, či ste v akej ste hodnote, aj keď tam vlastne zistíte len tie také makroživiny, ale nezistíte úplne detaily. Ja napríklad vo svojom nutričnom programe zistím aj to, či máte dostatok v strave železa, či máte dostatok draslíka, ktorý je veľmi potrebný na funkciu buniek a tak ďalej, či nemáte prebytok sodíka naopak a takéto veci. Čiže idem trošku detailnejšie a potom na základe toho vlastne vyhodnotím, čo by ste do stravy mali zaradiť a čo by ste z nej mali naopak vyradiť. Takže v tomto smere si myslím, že sú lepšie, odbornejšie služby a odbornejšia pomoc, ako ísť sama na vlastnú päsť. Ale nie je to vylúčené, samozrejme, môžete ísť aj touto cestou, možno, že vám moje tipy nejakým spôsobom pomôžu. A teda je alebo nie je potrebné, tak už sa musíte vlastne rozhodnúť vy sama. Ak teda nemáte šajn, koľko asi toho príjmete, ja by som vám ešte odporúčala, ak si to chcete vedieť pekne aj vypočítať, ak chcete vedieť, čo všetko vlastne treba zahrnúť do toho správneho a zdravého chudnutia, tak vytvorila som knihu e-book, ktorý si vlastne viete stiahnuť ešte teraz do konca augusta, ak to pozeráte ešte v auguste, za tretinovú cenu, za nejakých konkrétne 12 eur na zdravíčko. Ešte raz.
za 12 eur si to viete teraz stiahnuť, inak to bude stať potom 36 eur. Je to vlastne kniha, ktorá je plná okrem informácií, tak aj informácií vtlačené, alebo respektíve v písanej podobe, tak aj videá, ktoré som vám nahrala, aby som ešte lepšie tie témy objasnila. A vlastne vďaka týmto témam si viete všetko krásne zhrnúť a vlastne vyskladať presne na mieru sama. Čiže ak chcete chudnúť na vlastnú pec a potrebujete k tomu takú pomocnú barličku, kde začať, čo všetko na to vplyva, nie len jedlo, ale aj strava, stres a pohyb, spánok a ďalšie veci, kde takisto všetko pekne vysvetľujem po lopate, ale aj trošičku hlbšie, aby ste tomu porozumeli a aj fakticky, aj prakticky, tak vlastne na základe týchto vecí si to pekne viete všetko vyskladať. A ešte som tam pridala aj bonusové kapitoly, ktoré sa týkajú napríklad inzulínovej rezistencie, o ktorej málo kto vie a myslí si každý, že sa to týka diabetikov, ale nie je to pravda. O tom som už tiež točila nejaké videjka predtým, tak si kľudne pozrite. Tak aj túto kapitolu tam nájdete a potom tam nájdete aj hormonálne zdravie, zdravie ženy a tak ďalej. Čiže je to konkrétne pre žienky, pre maminky, ktoré sa snažia nejakým spôsobom zhodiť tie nadbytočné kila. Ale pozor, nie pre maminky, ktoré porodili teraz niekedy a neprešla ani mesiac a už sa snažia proste drasticky chudnúť. To nie. Je to pre maminky, ktoré bojujú s tým možno nejaký pol rok, rok, 2 roky, 3 roky po porode a viac a proste tie kilá sa ich stále držia. Takže ak vás to zaujíma, ešte teraz a ešte dnes kliknite na stránku www.akochutizdravie.sk a hneď na začiatku nájdete vlastne tú moju knihu, ktorú si viete i hneď zakúpiť, stiahnuť a mať ešte v tej tretinovej cene. Tak sa budem na vás tešiť a vidíme sa teda na budúce. Dúfam, že vám toto videjko niečo dalo, že ste sa nejaké veci naučili a budem vám chystať aj ďalšie videá na ďalšie témy, ktoré súvisia so zdravým chudnutím, aby ste nepodľahli nejakým marketingovým ošliaľom, nejakým dietným práškom a podobne, ale išli na to zdravou a udržateľnou cestou. Majte sa krásne, ahojte!